Kniha Kazateľ je súčasťou literatúry múdrosti v Biblii. Začína sa vetou slová Koheleta, kazateľa, Dávidovho syna, kráľa v Jeruzaleme. Slovo Kohelet v hebrejčine znamená ten, ktorý zhromažďuje ľudí. V tomto význame ich zhromažďuje, aby ich vyučoval, a preto sa často prekladá ako učiteľ. Učiteľ má byť Dávidovým synom alebo potomkom, a tak sa objavujú rôzne názory, kto by ním mohol byť. Mnohí si myslia, že to odkazuje na kráľa Šalamúna. Iní zas, že na niektorého z neskorších kráľov z Dávidovho pokolenia. Niektorí sú zase toho názoru, že ide o neskoršieho izraelského učiteľa, ktorý sa predstavuje ako niekto podobný Šalamúnovi. Bez ohľadu na to, ktorý z týchto názorov je správny, kľúčové je rozoznať, že učiteľ je postavou v knihe a nie jej autorom. Ten totiž ostal v anonymite. Takže vo väčšine knihy počujeme učiteľov hlas, ale ide o hlas niekoho iného, teda autora, ktorý nám učiteľa v prvej vete predstavuje. Na konci knihy zhrňa všetko, čo učiteľ povedal. Autor je niekým, kto chce, aby sme počuli všetko, čo učiteľ povie. Potom nám pomáha pri spracovaní a formovaní našich úsudkov. Čo teda učiteľ hovorí? Autor zhrnul podstatu učiteľovho posolstva. Márnosť márností, hevel, hevel, povedal kazateľ. Všetko je márnosť, hevel. Väčšina anglických biblií prekladá toto slovo hevel ako bezvýznamnosť či márnosť, ale nevyjadruje to úplnú podstatu myšlienky. V hebrejčine to slovo znamená para alebo dym. Učiteľ používa toto slovo 38 krát ako metaforu na opis života, ktorý je dočasný a prchavý ako kúdol dymu. Po druhé, život je tiež záhadou a paradoxom. Podobne ako dym, ktorý sa zdá byť pevný, ale keď sa ho pokúsime chytiť, zrazu tam nie je. Vo svete je toľko krásy a dobra, ale v momente, keď si to užívame, príde nejaká tragédia a zdá sa, ako by sa to celé rozplynulo. Alebo máme silný zmysel pre spravodlivosť, avšak zlé veci sa stále dejú aj dobrým ľuďom. Život je nepredvídateľný, nestabilný, slovami učiteľa ako naháňanie sa za vetrom. Hevel. To je trochu skľúčujúce. Prečo to všetko hovorí? Autorovým základným cieľom je zamerať sa na všetky spôsoby, akými sa snažíme budovať zmysel a cieľ v našich životoch mimo Boha. Učiteľ sa ich snaží rozobrať. Autor si myslí, že trávime väčšinu času investovaním energie a emócií do vecí, ktoré v konečnom dôsledku nemajú význam ani zmysel. Dovoľuje učiteľovi, aby nám udelil tvrdú lekciu. Najzreteľnejšie to vidíme v úvodnej a záverečnej básni, ktoré sa venujú času a potom smrti. Učiteľ hovorí, že môžeme stráviť celý život prácou a dosahovaním úspechov, pretože si myslíme, že to dáva životu zmysel. Skutočne by sme sa však mali zastaviť a uvedomiť si plynutie času. Žiadne ľudské úsilie vo svete nič podstatné nezmení. Iste, vyvíjame technológiu a budujeme národy, ktoré neustále vzostupujú a padajú, ale skúsme vyliezť nahoru a zistiť, či ju to zaujíma. Bola tu už dávno pred nami a bude tu ešte dlho po nás. O 100 rokov si na nás nikto nebude pamätať, ani na to, čo vykonáme, ale tá hora sa tam bude stále týčiť. Slnko vychádza, slnko zapadá, náhli sa na svoje miesto, tam, kde zasa vyjde. Čas nás a všetko, na čom nám záleží, napokon zmaže. Ako by toto nebolo dosť nepokojujúce, učiteľ pokračuje a v priebehu knihy sa vracia k myšlienke smrti. Najmä v básni takmer na konci. Hovorí, že smrť prináša mocné vyrovnanie a z perspektívy smrti je väčšina každodenných činností bezvýznamná. Podľahne je múdry aj hlúpy, bohatý aj chudobný. Bez ohľadu na to, kým sme, čo sme vykonali, dobré či zlé, všetci zomrieme a nedá sa tomu predísť. Učiteľ ďalej hovorí, aby sme zvážili všetky činnosti a falošné nádeje, do ktorých investujeme našu energiu len aby sme našli zmysel a význam. Bohatstvo, kariéru, spoločenské postavenie alebo potešenie. Stáva sa vďaka usilovnej práci život hodnotným? Zamyslíme sa nad stresom a daňou, ktorou za stres zaplatíme. Všetky starosti a bezsenné noci. A až to bohatstvo dosiahneme, budeme aj tak už príliš starí na to, aby sme si ho užili. Až nastane čas bohatstvo odovzdať ďalej, náš úspech už nikoho nemusí zaujímať. Alebo hľadáme hodnotu života v potešení? Tak napríklad, život žitý pre dovolenky, pre víkendové zábavy. Pondelok príde vždy opäť. Márnosť, márnosť, všetko je márnosť. Čo chce tým všetkým učiteľ teda povedať? Že sa máme stať úplnými hedonistami a relativistami? To by tiež bola márnosť. Učiteľ uznáva myšlienky príslovia, že zo života v múdrosti a bázne pred Hospodinom plynú ozajstné výhody. Celkovo bude takto prežitý život pravdepodobne lepší. Problémom je, že aj život v múdrosti a bázni pred Hospodinom sú márnosťou, pretože nie sú zárukou na dobrý život. Dobrí ľudia zomierajú hroznou smrťou a hrozní ľudia žijú dlho a darí sa im. Existuje priveľa výnimiek a tak aj múdrosť je márnosťou. Nie je bezvýznamná, ale ostáva záhadou. Múdrosť nefunguje tak, ako si myslíme, že fungovať má. Aká je teda cesta vpred, keď si uvedomujeme všetku túto márnosť okolo nás?
Tu, paradoxne, učiteľ odhaľuje kľúč k ozajstnému potešeniu života pod slnkom. Prijatie márnosti. Uznanie, že nič v našom živote nie je pod našou kontrolou. Asi 6-krát v tých najponurejších monológoch učiteľ spomína dar od Boha, potešenie z jednoduchých, dobrých vecí všedného života. Rodiny, priateľstva, dobrého pokrmu alebo slnečného dňa. Tieto veci nedokážeme ovládať. Nemáme ich zaručené. V tom tkvie ich krása. Ak príjmeme prístup úplnej dôvery v Boha, oslobodí nás to k tomu, aby sme si užívali svoj život tak, ako ho zažívame. Nie tak, ako si myslíme, že by mal vyzerať. Pretože aj naše očakávania o živote sú len márnosťou. Všetko pod slnkom je márnosťou márností. Slová učiteľa sa chýlia ku koncu. Autor znovu prehovorí na konci knihy a všetko na záver zhrnie. Hovorí, že slová učiteľa sú veľmi dôležité. Pripodobňuje ich pastierovej palici s ostňom, ktoré šťuchnutie môže aj zabolieť. Hovorí, že učiteľ sa nás snaží šťuchnúť, aby nás nasmeroval správnym smerom k väčšej múdrosti. Autor nás varuje, že jeho slová sa dajú aj prekrútiť a mohli by sme stráviť celý život za knihami v snahe vyriešiť záhady existencie. Nepokúšaj sa o to, hovorí. Nikdy na to neprídeš. Namiesto toho autor ponúka vlastný záver. Boha sa boj a jeho prikázania zachovávaj, lebo toto je povinnosť každého človeka. Boh predvolá na súd každý čin, všetko, čo je skryté, či je to dobré alebo zlé. Autor si myslí, že je dobré nechať učiteľa spochybniť naše falošné nádeje, aby nám pripomenul, že kvôli času a smrti nemáme na život pod kontrolou. Nádej v Boží súd dáva životu ozajstný zmysel. Nádej, že jedného dňa Boh zničí všetku márnosť a prinesie spravodlivosť do nášho sveta. Táto nádej má podnecovať náš život k úprimnosti a bezúhonnosti pred Bohom, napriek tomu, že väčšina záhad života ostáva nerozuzlená. Takúto múdrosť nám dáva kniha Kazateľa.